Takže ľudkovia, Seva, zdravím vás po strašnej dlhej dobe, ale pekne sme tu doma, Slováč, takže full gas a hlavne žiadne pády. Užívajte a dopozerajte. Lajčík, odber, ďakujem. To Jurko furt musí byť opačne. To je opačný hráč takzvaný. Ale kde máme Horeho, on nám opíše túto mašinku jeho. No nič, musíme ho vyspovedať potom. Nahotu vystrihni. Že chlapci, dievčatá, máte smolu, lebo toto sexy teličko už je dávno zadané, obsadené. To tam nedávaj. No, čo, ukáž? Dobre je. Ty fešak, no poď nám. Čo? Ale musíme aj povedať, že za koľko si ju kúpil. No, takéto nepríjemnosti sa povedz, nepovie. no, niečo nám predstavujú. Tak je to taká skromná Shakira. Kawasaki. Zase však aj minulá tak Xera bola len taká skromná. No toto je také skromné, poskromnejšie. Trošku poladené. Kavina ZX-R 2016. A všetko, čo tam chcete mať, je tu. Takto opisuje Marek motorku, čo jazdí svet. Skoro. Len on jazdí dedinské závody. Ale na dedinu dobre. A teraz všechny. Jedeme! Bomby!
Franky, chceš nám povedať, že čo nás robíš? Tuning! Toto je Tuning. takzvaný tuning. Honda neostala nič dlžná svoje povesti. História sa opakuje. Franto, povieš nám, že čo presne? No, ukážem vám to palivový filterík a je čistý jak takzvaná cigánska hračka. Už sa doluje von. Nemáš sviečku, pozri, či koľko tam ostalo. Benzín. Padlo to. Tu nám Franky ukáže, že kde bol problém. Ukáž ten film. Pomej, ale aj natáčaj, však nie len to. Vidíte to? Tú čistotu. To má byť bielina a čisté. Hej. Toto je čierne jak moja duša. A jak môžeme vidieť, aha, kámo. Však to je holubie hovno. To Chceš mať nádrží. je holubie hovno. Neviem, kto tam čo niekedy tankoval, ale OMV-ka to nebola, veru. Jorge sa kúsok posral z toho overtakeu, čo som mu tam nastolil kúsek. Poď Jorge, niečo k tomu povedať. Hodí jak kokot. Ale dobrá správa je, že motorka ide. Mal som len moc citlivý senzor na shifter a pri otrásoch a vibráciách sa zopínal. Takže dal som vyššiu citlivosť a už je všetko pohodičke, takže som rád, keďže za pár dní idem na Hungáž a na Grobník, že nemusím riešiť ďalšiu nejakú hovadinku. Teraz už len sa do toho dostať a rejdiť, overtakeovať, hore ho zepalovať dole. A hlavne si to užiť. Mareček, čo nám povíš prvému dňu? Fú, vyšťavený som, dal som do toho všetko, po sobách padol, Shakira funguje, takže ja som nadšený. Bulldog ho naháňal. Bulldog ma potiahol, takže ďakujem Frantovi. Čakáme pizzu. Takže deň jedna za sebou, čakáme pizzu a zajtra ideme ďalej gásliť. Je tak, chaloši? Tento tu je taký nový čln. Nový člnek. A zajtra furt plnej. Počkaj, jak to majú? Tak? Tak, počkaj, ťukni a furt plnej. Neviem pretočiť ten záver. Toto sú tie nové BMWčka, čo len dojde a už sa to tu montuje. Hejter. Moc silno, lebo to je jemný závit. Tu na osmičku môžeš strhnúť. Si mal furt hen takú meku? Á, to je v poriadku, že je taká meká, ale skôr ma sere, ale vieš, toto sa mi tu kotúla. Dneska mi dojde tá páčka. Čiže mi sa prikotúla ho a potom sa mi to jebne až do tohto. Tak počkaj, skôr tu by som sa zameral na to, že... To ja riešim páskou, to nerieš. Ja aj tak, že niečo tam dať. Tak dneska mi dojde.
menší updateík. Za chvíľku o 3. tuším, no tak nejako. Bude mať závodík naše skôl nie so štartom z pevného miesta, ale so štartom za safety carom. Proste pôjdeme a z štartovej čiary budeme dávať gáslič. Takže bohužiaľ, čo nechcel, kvalifikácie boli včera, takže mám čas zo včerajšku, nie z dnešku, lebo keby to bolo z dnešného dňa, tak by som bol nejak 3. na štartovej pozícii, teraz som 24. Takže závodík bude samostatné video, potom ho dám proste niekde hore a bude to veľká overtake party podľa mňa. Tak uvidíme, alebo možno, že už ste videli. Ty píčo, dobre! Nemusím mať to spojčenie, úplne nemusím vykapiť. Som hovoril, že to bude overtake party, ale nemyslel som, že bude overtake party s tebou. Jorge ide, Jorge. Máme po závode. Jorge, poď nám niečo povedať. Tak, štart sa podaril, pozrieme si záznamy. Oče ma nehovor o mačky, poď hneď k veci. A tak, cieľ splnený, ešte vylepšený. Padlo to tam. 34. Krásnych, hrdých 34 pre Jorgeho. Joj. Veľký aplaus. Nastala nejaká zmena, čo som nemyslel, že by sa to mohlo stať, ale stalo sa to a to, čo sa udialo, uvidíte už práve teraz. Dritter, Buda František. Zweiter, Liebentrau Johann. Und gewonnen hat Thurman Benedikt. Ja, Applaus fehlt nur noch. Dann ist die Siegerehrung komplett. Ja, Dankeschön. 2 herrliche Tage hier auf dem Slowakei-Ring gehen zu Ende. Wenig Stürze.